V roku 1992 dostal rezort dopravy na zabezpečenie autobusovej dopravy v rámci SAD 2 miliardy korún zo štátneho rozpočtu. V tomto roku je to len 990 miliónov. A to musíme počítať s infláciou, čiže zdražením nafty, elektrickej energie, s vyššími cenami náhradných dielcov a v neposlednom rade s vyššími mzdami, ktoré sa aj tak pohybujú v spodnej časti tabuľky priemerných miest. Prvý a najväčší problém SAD je teda jasný – nedostatok financií na prevádzku. V apríli minulého roka sa preto zvýšilo obyčajné cestovné rozmedzí od 27 do 29 % a rozmýšľalo sa o 50-percentnom zdražení robotníckych zliav. Návrh ministerstva o zľavách vtedy neprešiel na rokovaní v tripartite. Pritom robotnícke zľavné lístky predstavujú až 30 % nákladov dopravných podnikov na prevádzku. Podľa nedávnej porady ekonomických ministrov by sa robotnícke zľavy mali zrušiť od začiatku budúceho roka. Minuloročné dôvody odborárov, klesne počet cestujúcich a zosilnie sociálne napätie, nahradil triezvy pohľad a odhad situácie v autobusovej doprave. Veď v rámci šetrenia finančných prostriedkov regionálni dopravcovia doteraz obmedzili asi 5 000 autobusových spojov. Ďalej treba pripomenúť, že aj keď niektoré dopravné podniky SAD skončili s miernym ziskom, súčasná autobusová doprava sa prevádzkuje na úkor obnovy a rekonštrukcie vozového parku. 70 % autobusov je prestarnutých. Maximálna životnosť autobusu je 7 rokov a na našich cestách jazdia aj viac ako 12-ročné vozidlá. Tu treba povedať, že v štátnom rozpočte na tento rok figuruje na investície v autobusovej doprave číslo 0. Je otázne, či problémy vyrieši privatizácia SAD, do ktorej bolo zatiaľ skúšobne zaradených 5 dopravných podnikov, pretože len diaľková doprava, na rozdiel od mestskej a prímestskej, má šance byť ziskovou. Nemožno však rátať s príliš lukratívnym zárobkom. Vráťme sa ešte k sociálnej sfére. Za všetky čísla postačí jedno. Z tohoto odvetvia dopravy odišlo 35 % zamestnancov.